Mám 33 rokov a v Prešove žijem celý svoj život. Dostal som tu prvý bosk, aj prvú facku. Či som túžil robiť veci po novom a tak som to skúsil. 10 rokov sa venujem telesne postihnutým ľuďom, pretože chcem, aby nesedeli sami doma, ale boli medzi nami. Ťahám za sebou vlak práce a nie ľahké. Ani v Prešove nie je ľahké robiť veci po novom, ale výsledky a ľudia okolo mňa mi dodávajú energiu. Nepáči sa mi stagnácia, sľubia to, že sa politické strany bijú o mesto ako o korisť. Že si delia fleky už pred voľbami. Som občiansky kandidát bez podpory politických strán a hnutí, sponzorov, lobbystov, firiem a spolkov. Zdieľam túžbu po skutočnej a zásadnej zmene. Vedenie mesta sa musí o ľudí zaujímať nielen pred voľbami, inak je nasmiech. Rozhodnutia nemajú svetové strany. Nie sú pravé, ľavé, sú len dobré alebo zlé. Mesto musí riadiť ľudia, ktorí nie sú nikomu zaviazaní. Lebo primátor je len tak kvalitný, ako ľudia, ktorými sa obklopí. Musíme vrátiť do Prešova morálku, etiku a poctivú službu obyvateľom. Musíme zmeniť atmosféru v našom meste na otvorenú, transparentnú, optimistickú a motivujúcu. Rozhodol som sa, že sa pokúsim veci zmeniť. A je nás veľa, ktorí chceme Prešov po novom. Pridaj sa k nám aj ty a poď s nami uskutočniť zmenu. Je najvyšší čas začať robiť veci v Prešove po novom. Prešov po novom!